dobré ráno. Dneska sa nachádzame už pri mešite, ktorej názov nevieme. Nevieme. Dnešný plán je ísť do štvrte Ortakoj, sa to volá. Tam si dáme, teda ja si dáme masi asi nedá, taký plnený zemiak. Nejaké omáčky, meso, asi plnený zemiak, volá sa to kumpír. Kumpír? Kumpír, tam to je proste taká miestna špecialita, ako keby v štvrtý Ortakoj. Pôjdeme loďou, nejaké tri zastávky, alebo dve. Loďou tri zastávky? Pôjdeme iba asi jednu. Lebo dneska je sobota, dneska nejazdí. Priamo tam do Ortakoj trajek. Takže musíme ísť do štvrte Bešiktaš, sa mi zdá. Potom pôjdeme ešte buď MHDčkou, alebo Beši, sú iba 2 km. A počasie nám zase nepraje. No, kuka trošku je zamračené, ale nie až taká zimná. A kavička z Burger Kingu. Turecka. Tam ešte v tej časti od takovej, tam je ten hlavný most, ktorý prepája Európu a Aziu. Je to Bosporský most. Ja viem, ako sa volá po turecky, ale preklade. A večer by som chcel ísť ešte na rybací sendvič, balík, ekmek. Včera som ho mal, výborný bol tam pri nás. Robil taký pán, nevie vôbec po anglicky nič. Ja keby ho aj nezaujímalo, keď si to príde človek dať, že či si ho bedná alebo nie. A výborný je. Má hodnotenie na Google Maps, na nejakých 130 hodnotení a má 5 hviezdičiek, 5 z 5. To možno, že je najlepší rybací sendvič tu na Istanbule. Ale ujaviť to je úplne jedno. Ujo podľa mňa ani nevie, že má nejaký na Google Maps hodnotenie. Nevie asi. Ale dobrý bol. Výtečný. Na to, že je to ryba, tak to bolo veľmi dobré. Čerstvé všetko ingrediencie, no však vidíme. Takže tak. Nakoniec ideme iba jednu zastávku na Bešiktaš. Bešiktaš ísť kalesi. Táto loď chodí iba raz za hodinu. Ale táto je lepšia oproti nám. Prázdnejšia. Alebo malá je. Ale to nie je taká, čo si zaplatíš, že keby výlet loďou. Je to možné. To jasne nie je madečka. Tie výletné lode to sú drahšie oveľa, akože po tej, po Bospore. To stojí nejaký... 5,50, ani nie. 4,50, 90. Akože nie je to drahé. Tak inde, keby sme boli inde, tak je to oveľa drahšie. Tu je to podľa mňa skoro ako za
čaj stojí 30 centov, 5 doliarov. Cesta trajektom. Oveľa rýchlejšie, aké by busom alebo aj metrom, podľa mňa. Človek sedí, je tam obsluha, žiadne zápchy, pecka. My sme v štvrti Bešik, takže určite Ema pozná. Áno, čo to bolo? A za to hral Minko. Hral za Fenerbahče, ale Bešik, takže tiež známy turecký futbalový klub. Bešik, takže Istanbul. Vedeli, za čo s futbolom to bude. Ale tu veľa Slovákov sa mi zdá, že hralo nejaký. Nie som si istý, ale sa, tak sa mi zdá. Však je Hamšík teraz hraje. Za Bešikta? Trabzonspor, či ak sa to volá. Bešik, takže taká lepšia štvrť podľa všetkého. Majú tu pekne, peknú dlažbu všade a sú drahé hotely. Kempinský je drahý hotel, ne? Ale to neviem, že to nevyzerá vôbec dobré. Že to vyzerá už taký starý, zničený. No, ale tam bol aj Four Seasons a ten vyzeral veľmi dobré. Ten vyzeral dobré, ten mal aj peknú záhradku. Upravené, vystriané stromčeky. Takže pozri na tú strechu, ako to vyzerá. No, to tak staršie. Zničené. Ale tak je to veľké. Palác. Nie, to má taký lepší dojem. A pre znalcov futbalu je ďalší futbalový tým Galatasaray. A tu je Galatasaray univerzita. Ale to už neviem, či je štvrť v Istambule Galatasaray alebo nie. A už sme štvrtý Ortakoj, to je metro, či metro. Trajek, MHDčka na trajek. A to je miestne San Francisco. San Francisco. Alebo Lisabon. To je ten Bosporský most. Že tam je Ázia a tu sme v Európe. A toto na meste sa volá podľa toho jedla, toho zemiaka, zemiaku. Ešte raz, bo ja neviem skloňovať. A toto na meste sa to volá Kumpir Square. Kumpir je ten zemiak plnený. Čiže na meste sa volá podľa zemiaku. Môžeš povedať podľa brambúrky. Podľa krumpli. A tu už majú kumpir. Krumplia Square. Kde to majú? Tam. Kumpir. A všade to majú. To robia zemiaky. Ema je konečne v San Francisco. Veľký ten zemiak.
Je veľký a stojí 70, nie je až taký lacný. No, a však nie je dobrá. Robia všetky zemiaky. Všetko vyzerá takisto. Kuskus, korn, neviem. No zjesť tú salámku, vyzerá dobré. Nevyzerá. Nevyzerá. Tam sa aj uvorky. Ok, for this? How you? Yeah, smaller. Corn and cheese, nothing else. Ty už tam máš, či ešte na vrch? No ešte na vrch. And for me corn? Yeah. This is cabbage? Yeah. Okay. This one? It's couscous? Yes. Okay. Spicy. No problem. And pickles. Okay, that's all. Mayonnaise. Máme tu zemiak. Riadna naloženka. Ja som si dal, už ani neviem. Všetko, čo tam sa dalo. Hej. Je tam syr, kuskus, kukurica, nakladaná uhorka, majonéza, kapusta červená. Ale mám iba s kukuricou a so syrom. Skromne. Ideme na to. No čo, aké to je? Dobre, to je, lepšie to je, keď je tam menej veci. Je tam veľa, čiže moje. Hej, je tam veľa takých kyslých vecí nakladaných, ale však takto to má rád. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Ale to je zemiak, čo tak rozmixoval so soľou, so sírom a maslom. Tak to je dobrý, tá ponka. To je veľmi dobré. Ja mám iba takéto biednejšie, ale... Je to lepšie. Aj Peťo sám zhodnotil, že niekedy menej je viac a v tomto prípade sa to potvrdilo. Ale tu nás sa to je takto, tak ja som chcel ochutnať miestne jedlo, že ako sa to je, tak preto som si to dal tak, jak sa to robí. Ale na budúce? Takže keby, že sa chcem pochutnať na budúce, tak si to tam bez toho. Dám si tam akurát tú kuricu, sír, keď tak kapustu.
To ti tam nevadí, že to je tiež taká... Najviac existovala uhorka, nakladaná uhorka. Mm. A bez majonézy by som si zvolil. Tá majonéza to je také... Sa čudujem, že takto riskoval s majonézou, ktorú majú iba tu na takto vonku položenú. Niekto, niekomu by nevadilo stráviť večer na vecku. Vidíme, či príde salmonela. Ale včera sme sa tiež bali, bo sme si dali fresh juice také štvrti, no, kde asi veľmi na to nedbajú. Dali sme si vlastne s ľadom a bolo tam veľa, veľa ľadu a sme sa tiež trošku bali na to dajať, že či náhodou nám neprídu nejaké bolesti. Či ten ľad nie je z vodovodu, lebo tu nie je pitná voda. Nie je tu pitná voda. A ani sám domáci nám povedal, že ani oni nepijú vlastne tú pitnú, no tú vodu z vodovodu, že aj oni si kupujú. A to už je čo povedať, nie? Alebo tak, že on len väčšinou už takto pijú, aspoň domáci. No, neviem, záleží kde. Ale mne toto veľmi chutí. Ja som spokojná, ja som myslela, že to bude horšie. Dobrá je tá, ten zemiak je dobrý proste. Zemiak so soľou, s maslom a so sírom. Rozmixovaný. Dobre. A stalo to 70 lír. 3,50. Trošku viac, okolo 3,80. Ďalej jednu z najdrahších jedal. Dneska sme sa plácli po vrecku. Je čo povedať. Ten kus kusí tam chuti? Aj, a není palivý. Povedal, že je palivý, ale není. Kebyže podľa mňa by som to ochotnala, tak by som zase hovorila, že mi plameň šaha z úst. Nie, nie? Nie, palivý, ale nie je dobrý. Tiež ako trošku vyslastý, nie? Dobro, že je tam limetka. To mi nechutí. Ale tak som tam cítila také ide, aké korenie silné. Také ako sme boli na tom Spice Markete, tak všade tam boli také vône, aké korenie a toto mi to pripomína. Ale nie je to dobré. Žienu dieru si tam vydlabal. Krumplia. A ešte by sme mali skúsiť o vafľu. Asi aj tie tu majú. Tu majú. Tam, kde predávajú zemiaky, tam majú aj vafle. Rôzne tie polevy, posypky. No, vyzerá to dobré. To tak, inak to zabalili, tak si videl? Do korunúcka tam je to dali. Nevidel som. Tak možno. Ale myslím si, že už nebudem hladná po tomto. Tie máme aj zavu. Menšie zemiaky. Dobre, to je vegetariánsky obed, konečne, si späť na svojej ceste vegetariánstva. To je moje plná, by to už bytočne video. Tak už sa môžeme rozlúčiť, nie? Končíme video. Boli sme ešte na jedno pivečko sadnúť a už ideme naspäť znova na trajek a tu je ten spomínaný Four Seasons Hotel. Four Seasons. A vidíme tu prvý skejťákov v Istanbule. Možno to majú nejakú akciu, alebo tam majú nejaké bengy. Ideme trošku pofandiť, či dobre kickflipy dávajú. Ale je to podľa mňa akcia. To nie je asi bežne. Prihlásiš sa? Prekážky. Aj prihlásim sa. No tu bude aj... Kto? Spencer Hamilton. Ten by tu mohol byť. Rozhodci. Converse.
prvý skejtový spot v Istanbule, čo sme videli. Máme večer a ideme si dať balík ekmek, rybací sendvič, najlepší v Istanbule, aký kedy bol. 5 z možných 5. Tu na pán už pripravuje. Hej. Thank you. Najlepší sendvič v Istanbule. Balík ekmek. A ja mám si jedať či štavuk alebo kebab. No a jedlo si berieme na obytko a tam ho schalíme. Takže ešte raz na svetle. Najlepší istanbulský balím ekem. Ekmek. Ešte raz. Najlepší istanbulský balík ekmek. Balím ekmek. Práve tu. Čerstvý šalát, cibuľka, ryba na grille a nejaké korenia, nejaké červené korenia, neviem čo tam dáva, trošku je to pikantné, výborné. A sa s ním vyhrá chlapec, každú jednu kostičku vyberá, to by malo byť makrela asi. Ale aj tak si tam nejakú našiel. Aj tak som našiel, treba opatrne jesť pomaly, bo človek sa môže zadrhnúť. Ale jak je to výborné. Môžem sa zadrhnúť, skončím nemocnice, ale je to výborné. Takže dobrú chuť. A môžeme ukončiť video dnešné. Po dlhej dobe sa rozlúčime. Dobrú chuť a pekný večer. Rozlúč sa. Pekný večer.